Sa kliknúť, vyskúšať, či vám to krásne pôjde. Tak to myškové klikám. Normálne, pohybujete normálne a klikáte, ale musí byť stále myška položená. Klikám týmto, hej? Nie, klikáte pravým, buď pravo alebo ľavým tlačítkom, ale myška musí byť stále položená na jednom mieste. Nie na jednom mieste, ale na stolíku a vlastne tou myškou budete pohybovať. Áno. Ako budete pohybovať, tak vidíte ten kurzor na obrazovke. Ako sa vám to bude pohybovať. No a toto ste zlepili, hej? Nie, pardon. A toto oranžové, tak sa chcete toto kliknúť a vždy dvojklikom. Áno. Áno. A ešte raz musíte dvakrát po sebe kliknúť, aby sa vám niečo otvorilo. Našiel si silci? To bude asi zložitejšie. Ale čas, no super, paráda. No, tak už. Dobre, takže máte každý? Ja nie. Skúste si to, pani Černá, to vám poviem. Toto. Áno, a na toto klikáme a dvakrát po sebe musíte rýchlejšie. A ako budeme vedieť? Vidíte, hej, toto sa vám pohybuje. Vy keď pohybujete týmto, tak sa vám pohybuje to a vlastne ten kurzor vám určuje, kde sa práve nachádzate. Takže to je také citlivé. Áno. To trošku bude trvať, kým do toho človek dostane. Áno, a teraz dvakrát musíte na to kliknúť. Aha, keď je to tam. Áno, ale musíte byť na tom postavená, áno. Skutočná myška. Teraz neviem to v štvorčeku. Áno. Tak... Nie, teraz... Keď budete na tomto, budete týmto dvakrát kliknúť. Ľavým tlačítkom, aby ste to otvorili, ale to musí byť dvojklik. Ako tak rýchlo za sebou, on človek, že by ste na účet, keď si to trvá, ale to pôjde.